Čaute, zdravím vás z hlavného mesta Kambodže. Sme v podstate tak na okraji mesta a za mňou sa nachádzajú Killing Fields, čo sú v preklade vražedné polia. V minulom vlogu sme si ukázali také smutné miesto. Bolo to väzenie, kde bolo mučených a popravovaných mnoho ľudí, okolo 15 až 20 tisíc. A dneska si pozrieme ešte krutejšie miesto. Ale treba, je to smutné, ale treba to povedať, lebo je to súčasťou kambodskej nedávnej histórie a je to asi, nie že asi, je to jednoznačne najsmutnejšia a najtemnejšia časť kambodskej histórie. Čiže tu za mňou už je múzeum Chuang Ek Genocidal Center, čo znamená centrum genocídy alebo múzeum genocídy. Tak poďme sa na to pozrieť. Inak cesta mi trvala asi pol hodinu sem tuktukom. Platil som 4 doláre a na záver vlogu natočím bez strihu celú cestu späť. Takže keď chcete vidieť uličky mesta, odtiaľto až do centra a zároveň aj chcete vidieť koľko, ako vyzerá 4-dolárová cesta, tak si pozrite aj ten záver videa. A idem teraz si kúpiť lístok 6 dolárov. A opäť to funguje na takúto mašinku, kde idete po mape, tu je mapa s bodmi celého areálu, máte čísla, po tých číslach idete postupne a vždy stlačíte číslo a to bude vám hovoriť do sluchátok, ako po chvíľu mne. A tu máte jazyky, ktoré sa môžete vypýtať, čiže ak viete jeden z tých jazykov, tak môžete sa ísť a budete tomu rozumieť. Bez tých jazykov asi neviem, či má smysel sa veľmi chodiť, ak nebudete vedieť, čo šum to je. No a tu máme prvý bod, zláčam jednotku. A ja vám to budem sa snažiť postupne nejak hovoriť, čo som sa dozvedel a uvidíme. Ja už som si niečo naštudoval ohľadom tejto histórie. A je veľmi smutná, takže som zvedavý, jak sa to bude líšiť. Už som si pozrel aj nejaký hollywoodský film alebo britský film, ktorý dostal 3 Oscarov, ktorý spomeniem neskôr. A zaujíma ma teda, jak sa to bude líšiť. Tie veci, čo som sa na YouTube dočítal, na Wikipedii, s tým, čo mi povedia tuto v tomto múzeu genocídy. Povedzme si však, ako to vlastne celé vzniklo, lebo tu sa rozoberá od 75. do 79. No má to spojitosť s vietnamskou vojnou, kde boli samozrejme aj Američania, bolo tam vyše 500 tisíc vojakov, to si povieme niekedy inokedy. A bojovali proti severnému Vietnamu a tí Vietnamci sa často schovávali do Kambodže, čo je vedľajšia krajina. Vietnam bola obrovská krajina, Kambodža je malá. Aktuálne, keď si zoberieme len ten pomer ľudí, to je 17 miliónov versus takmer 100 miliónov. Hej. Čiže pomer 1 ku 6. V tom čase to bolo zrejme iné. Vtedy bolo iba 8 miliónov Kambodžanov. No a to sa Američanom nepáčilo, tak začali bombardovať neutrálnu Kambodžu. A behom niekoľkých rokov zabili asi 100 tisíc ľudí, vrátane väčšina z nich boli civilisti. Boli to farmári, oni bombardovali ten vidiek. A títo Kambodžania z vidieku hľadali nejaký úkryt, tak utekali do veľkých miest. No a toto využil taktiež ďalší, toto využili červení kmery, ktorí žili na vidieku a ich vodca bol Pol Pot, ktorý on žil takým farmárskym životom, zapáčilo sa mu to a on získal takú nechuť voči kapitalizmu, voči všetkému západnému, voči... Chcel Kambodžu úplne očistiť od celého kapitalizmu. Dostal sa teda k moci a dorazil do veľkých miest, ako toto hlavné mesto Phnom Penh, do ďalších veľkých miest. Za behom 3 dní dokázal všetkých ľudí poslať na vidiek, na rôzne farmy. On sa to volalo, že kolektívne farmy, kde ľudia mali pracovať. Jeho vízia bola, že budú všetcia, že to bude feudálna spoločnosť, že toto je rok 0, že stop kapitalizmu, všetci budú pracovať na poliach, tvoriť nejakú hodnotu. A všetci, čo mali niečo spoločné s tou dobou predtým, nejakí doktori, nejakí, ja neviem, učitelia,
vzdelaní ľudia a podobne postupne sa tá skupina rozrastala tých ľudí, ktorí vlastne ako keby úvodzovka mohli ohrozovať jeho režim a týchto nehal odstraňovať. Neskôr to prešlo možno až do takej paranoje, dokonca aj z vlastnej rodiny nehal zabiť nejakých ľudí. Za mňa môžete vidieť pamätník plný lebiek, ale tam sa dostaneme až v závere videa. A našou druhou zastávkou je miesto, kde boli dovážaní. Pamätáte si, minulom roku sme si ukázali to väzenie, kde boli mučení ľudia, ktorí nesúhlasili s týmto režimom alebo podľa tohto režimu. Volal sa, že S21. No a tých, ktorých neumúčili, tak v noci odviezli sem. Vždy oni si za vidinou, že sa možno stretnú s rodinou, alebo že dostanú jedlo, alebo že idú do nových domovov. Tí väzni s tým sa tešili na to v podstate, ale v podstate tu prišiel ten koniec, pretože tu keď zastal ten trák, ten nakladák s tými väzňami, tak tu v týchto lokalitách boli veľmi rýchlo popravení. Tu vlastne sa ľudia popravovali. Môžete vidieť, ak ich väzú v tom aute. Vystupujú zaviazané oči v noci a tu už idú na popravu. Do takých väzení, ako to bolo to väzenie S21 z minulého logu, boli privázaní všetci takí nejakí, nielen odporcovia tam boli automaticky privázaní, ale boli ste tam privázaní aj keď stačilo na to, aby ste boli právnik, doktor, lekár, učiteľ, aby ste mali okuliare, aby ste, keď ste mali jemné ruky, tiež vás priviedli, lebo ste nikdy nepracovali zrejme tvrdo na poli, takže ste patrili k tým staršej generácie ľudí, ktorá sa kvázi nežívala poctivo, alebo môže mať nejaké napojenie na minulý režim. A ako som povedal, ten Pol Pot začal rok 0, čiže chcel mať úplne nových ľudí. Je to taká utopická predstava samozrejme. Čiže ste boli dotlačení do toho väzenia S21 a mohli ste byť aj nevinní, nemuseli ste mať nič spoločné. Ďalšia vec, ak ste vedeli nejaký cudzí jazyk, tiež ste skončili v tom väzení S21, tam ste boli mučení, vypučovaní a častokrát ste boli dotlačení, aby ste nabonzovali napríklad aj svoju rodinu alebo kamarátu, napriek tomu, že častokrát tá rodina, ani ten kamarát, tí kamaráti nič s tým nemali spoločné, ale keď vás mučili deň, dva, tri týždne, tak ste povedali, že áno, aj môj otec, aj moja mama, aj môj brat je zradca režimu a bol tam privedený taktiež. No a keď vás sem priviedli, tak vás akože vás zabili hneď ten večer, takmer vždy. Ale potom už v závere sem chodilo, privážali, že 300 ľudí za deň a už ich nestihli ani popravovať. Tak ich, tých, čo nestihli popraviť, vlastne nehali v takejto chatrči, v takejto búde s tým, že ich popravia na druhý deň. No a tak ich popravili na druhý deň. Táto chatrč, alebo búda, alebo jak by sme to nazvali, bola v týchto miestach niekde, ale v roku 1979 ju demontovali. Tu bola zastávka číslo 3. Strážcovia tohto komplexu, ktorý tu mali na starosti, boli často tínejdžeri a jeden tu práve, ktorý bol potom zajatý, hovoril o tom, jak mal na starosti list a vždy, keď ich vysadili tých ľudí z toho nakladiaku, tak mal porovnať ten list s listom ľudí, ktorí nastúpili do väzenia, teda na ten nákladiak vo väzení. Aby mal istotu, že nechyba nikto a všetci sú popravení. Všetci, čo prišli, budú popravení. A vraj nikto nikdy nechýbal, vždy tam boli všetci, takže... No a tu je búdka, v ktorej tí oficieri, tí strážcovia bývali. Žiaľ tiež tu nie je. Sme na mieste číslo 6. V minulosti tu bola chemická budova alebo chemická chatka, kde boli udržiavané chemikálie a častokrát sa stalo, keď ich naházali do hrobu tých neboštíkov, že nie často, občas sa stalo, že tam niekto vyžil,
to mal dokončiť táto látka DDT, chemická látka, ktorá tam bola nasypaná. Čiže ak náhodou niekto prežil, alebo tam ešte dýchal, žil, tak táto chemikália mala zabiť. No a čo to DDT je? Wikipedia mi hovorí, pri akutnom zasiahnutí pôsobí na centrálnu nervovú sústavu, vyvolá krče a končí obrnou dýchanie. Takže takýmto nejakým spôsobom zomrete, ak ste náhodou prežili. No a ako vidíte, je tu veľa stromov, veľa prírody. A tento konkrétne, takýto druh stromu, tu hore môžete vidieť, také ostré veci to má, tento strom. A to vraj využívali občas tí dozorcovia, keď nekričali nejaký tých, ktorých išli zabíjať, tak dozorcovia im týmto podrezali krk a potom prestali kričať. Alebo im to podrezalo hlasivky. Prípadne ak chceli ich ešte trošku mučiť alebo niečo, tak takýmto spôsobom využívali aj na to stromy okolité. A my ideme na zastavku číslo 7. Tu pred nami je prvá hrobka. No hrobka, masový hrob. Tu našli 450 tiel. Tuto vedľa mňa, čo vidíte, tu bola taká menšia miestnosť, aby som to nazval kôlňa. Hneď pri tejto masovej hrobke. A v tejto kôlni boli zbrane, železné zbrane, ktoré boli využívané na tie popravy. Náboje boli vraj drahé, tak používali všetko, čo bolo dostupné. Mačety, kladiva, lopaty, ríle, katány, nože, tie bambusové listy, alebo čo to je, to drevo ostré, všetko možné. No a jeden z polpotových sloganov bol radšej zabiť nevinného, ako nehať žiť vinného náhodou, omylom. Takže ak má zomrieť pár nevinných, kvôli tomu, aby dostali aj tých vinných, tak nech som aj tí nevinní. To bolo v podstate jeho motto. A tu pod nami sa nachádza veľa kostí, že vraj. Jeden, tu je že vraj sáčok s kostiami a tu dokonca sú zuby. Máme zuby nejakých obetí na zemi. Polpot chcel, aby tá spoločnosť, ktorú vytvorí, bude úplne sebestačná a produktivitu ríže chcel veľmi rýchlo strojnásobiť, v podstate zo dňa na deň, len keďže on nahnal mnoho tých mešťanov, ktorí v živote nerobili na poliach, prišli iba vlastne v odevoch, nemohli si nič zo sebou zobrať. A oni to nevedeli tak dobre robiť, tu pracovať na tých poliach. A tá ríža sa vyvážala dosť aj do Číny. No a málo kto sa bál povedať Polovi Potovi, že sa nevytvoril dostatok ríže. Tak tí ľudia, čo tú rížu produkovali na tých poliach, ju radšej poslali do tej Číny a sami potom hľadovali. Takže a preto tam čo skoro vznikol taký menší hladomor. Veľa ľudí začalo umierať od hladu, od vyčerpania, na choroby. Samozrejme nemali žiadnu starostlivosť. Veľa z nich bolo popravovaných za rozličné veci. A počty obetí narastali a narastali. Nachádzame v podstate v rohu tohto, ja neviem, ako by som to nazval, múzea genocídy alebo pamätníku genocídy. Môžete vidieť, ako sú tu polia, na ktorých sa pestuje v takých, ja neviem, polobačolinách. Čo to je? Žeby ríža? Ja neviem, v týchto zelinách sa nevyznám. No a tu máme jazierko, okolo ktorého sú lavičky. A vraj v tom jazierku a na okraju tých jazierok tohto jazierka sú hrobky, ale sa rozhodli, že tieto hrobky nehajú nedotknuté. A tá voda často stúpa počas dažďov, potom klesa.
A my ideme na bod číslo 13. Nachádzame sa na čísle 13, kde máte ďalšiu hrobku. V tejto hrobke je bol nájdených 166 tiel, všetky bez hlavy. A vraj tu boli pochovaní, alebo zahrabaní, zakopaní vojaci Červených Kmerov. A áno, počujete správne, tu boli vojaci Červených Kmerov pochovávaní. A to väčšinou takí, ktorí chceli zradiť alebo nesplnili príkaz. A taktiež som si vypočul, jak rozpráva jeden z nich mi do sluchátka, že bol rekrutovaný, teda narukovaný do Červených Kmerov 17 rokov, že musel neskôr zabíjať tu ľudí, ale nemal že vraj inú možnosť, ináč by bol zabitý. S týmto ja nesúhlasím. Proste keď začneš, ale tu už sa dostávame do filozofie. To na filozofie si dáme niekedy na budúce. A možno na inom YouTube kanále. Takže tu máte masový hrob so 166 nájdenými telami bez hlavy. Tu sa pozeráte na kúsky látok, ktoré tu boli nazbierané od roku 1980. Môžete vidieť, toto má vlastne dokumentovať, že čo sa tu všetko dialo a kto tu všetko bol. Čiže môžete tam vidieť detské veci, môžete tam vidieť veci, ktorými sa zväzovali ruky alebo prekrývali oči. To všetko tu viete vraj nájsť v tomto boxe. Plnom veci. Oblečenie. Mnoho veľmocí dokonca uznávalo Červených Kmerov ako plnohodnotných vodcov Kambodže, ako napríklad USA, Nemecko, Francúzsko, Veľká Británia, a chodili dokonca aj na medzinárodné stretnutia s ostatnými vodcami a prezidentami. Takže aj takéto veci sa dejú, preto by sme si nemali byť všetkým istí, čo sa aktuálne deje alebo v budúcnosti môže dejať, že je to správne. Hej. Oni uznávali takýto, v podstate všetky tieto veľmoci uznávali takýto krvilačný režim. No a Pol Pot, on napriek tomu, že bol zvrhnutý v tom 79. tak žil, vládol Červeným Kmerom ešte ďalších 20 rokov a mal v podstate dobrý život, bol v nejakom domácom väzení a potom zomrel, už si nepamätám ktorý rok, nejak 98 sa mi zdá. Dožil sa cez 70 rokov a hovorí sa, že ho možno vlastní otrávili nakoniec. Takže a medzi jeho opäť patrili samozrejme aj deti a o tom by mal byť ďalší bod tohto múzea, ktorý to dokazuje, že tu boli vraždené aj napríklad bábetka. Ono je tu po celom areáli veľmi veľa masových hrobov a všelijakých hrobiek, ale ten predo mňou bol tak asi najdlhšie z nich neodhalený a náhodou ho odhalil jeden z tých Kambodžanov čo, alebo Vietnamcov, už neviem, ktorí to tu nejak spravovali potom alebo oslobodili. No a cítil tu nejaký zápach alebo niečo a potom objavil túto jamu, v ktorej boli mnohé tela, vyše 100 tiel, a tiež nechápal prečo, videl túto šliaké gumičky a neviem čo, a dokonca aj kúsky nejakých ľudských tiel ako mozog a tak. Potom sa prišlo na to, že vlastne toto je hrob, kde boli hádzané ženy a deti. A keď mali bábätka, tak najrýchlejší spôsob, ako zabili bábätko, tak ho chytili za nohy a pleskli hlavou o ten strom. Preto sa nazýva tento strom Killing Tree, alebo vražedný strom, o ktorý boli zabíjane deti. A môžete vidieť v tomto hrobe, že je tu sponky do vlasov, gumičky do vlasov. Čo tu ešte máme, čo som to tu videl. Proste nejaké akože dôkazové materiály, hej, tam je gumička do vlasov. Ale viac vecí je tuto na tomto strome, tak poďme sa s ním premiesniť. Celkom taká halu sa stala, som išiel po tomto
a zrazu veľký pes odtiaľ vyšiel. Ten pes asi vie, prečo tu je tu veľa kosti, no. A toto je otázne, to či sem podonášali, alebo ako to bolo. A tohto stromu sa asi nejdem chytať. Veľa mravcov je tu. Alebo tu ponachádzali tieto gumičky. Nejaké hračky sú tu. Peniaze. Veľa ľudí tu už možno ako to bere nejaký pomník, kde dávajú veci. Čiže toto je vražedný strom, smutiaci strom, killing tree. Väčšina tiel z tohto hrobu, z tejto hrobky boli pochované nahé, čiže aj ženy a deti, a hovoria taktiež, že vysoká pravdepodobnosť, že veľa tých žien bolo pred smrťou znásilnených. A ja už len dodám, že väčšina tých bábetok a tých detí bolo zabitých priamo pred očami matiek. Takže to muselo byť asi jedno z najkrutejších miest práve tu. Predsa len to spojenie, tá konexia medzi dieťaťom a matkou, tak to je asi najsilnejšie, ktoré v prírode je. Takže toto bolo podľa mňa asi také najsmutnejšie miesto. Ak sa pýtate, prečo boli aj deti vraždené, tak títo červení kmery mali moto, alebo také pravidlo, že ak bol jeden člen rodiny zavraždený, museli byť zavraždení aj ostatní členovia, respektíve bol najlepšie ich všetkých zavraždiť, aby sa potom nemstili. Tak preto aj deti dopadli tak, ako dopadli. Jediný, kto bol odsúdený za tie činy na týchto miestach a v tom väzení S21, čo sa nachádza zhruba 8 km odtiaľto, možno menej, tak bol taký prezývaný, že duch, bol tu riaditeľ tej väznice, a tam bol v roku 2012 najprv odsúdený na 30 rokov, ale potom dostal do živote a zomrel vo veku 77 rokov v roku 2020 vo väzení. Takže to bol jediný odsúdený človek za tieto zločiny. On sa vlastne na tom aj tribunále sám priznal, že môže za smrť desiatok tisíc ľudí, sám osobne. A v roku 1980 stále zbierajú kosti, nachádzajú ich v tomto areáli. Tu máte napríklad box s mnohými z nich, ktoré tu našli. To sú všetko ľudské kosti. Tam vidím, že je aj čelusť. A tu máte ďalšie. Prečo je to sklo také žlté znútra, že by to ono, tak neviem, čo sa s ním stalo. No a tu vedľa mňa je strom, na ktorý bol pokladaný obrovský reprák. A v noci, keď sa vraždilo, tak tam púšťali hudbu. Teraz mi tu pár úryvkov tej hudby znelo. A wow, bolo to dosť strašidelné ako. Ale taká upokojujúca hudba. Nejaká žena tam spievala, Kambodžanka zrejme. Čiže to bolo na to, aby to zakrylo tie výkriky obeti, ktoré boli vraždené. No my sa pomaly dostávame ku koncu. Celkom malé to je. Nejaké kačice, je tu veľa chodníkov, nie ani veľa turistov. Čas sme prišli, teraz môžeme ísť tadeto, alebo môžeme ísť rovno sem. Pôjdeme to dlhšou cestou, pozrieme aj hente vtáky. Ako môžete vidieť, tu všade sú jamy, tu boli všetko hrobky alebo masové hroby. A celé je to tu pokryté vlastne tými masovými hrobami, alebo na niektorých zachovali také tie domčeky ako keby. A vidíte, tu máte ďalšie upozornenie, napríklad prosím, nechoďte po masových hroboch. Čiže toto vyzerá, že je ďalší masový hrob. Hej. Preto sú tu aj takéto drevené chodničky urobené. Každá tá jama, to je niečo vykopané tam. Čiže to sú zrejme tie masové hroby. Ako môžete vidieť, je ich tu dosť. Jediný, kto môže tu behať, sú sliepky a hydina.
ktorá sa tu pasie, či jak sa to povie po slovensky. Už mi dochádzajú slova. Jak dlhšie nie som na Slovensku, tak už zabudám slova. Zvidíte, koľko ich tam je. Tam sú tuším aj kačice. Takže je to celkom taký mierumilovný, kľudný areál, ale niekedy v minulosti to muselo byť strašné, čo sa tu dialo. Akože musí to byť aj strašné pre tých 17-18 ročných chlapcov, ktorí sem povolali, že teraz tu musíte vraždiť ľudí. No a to pozbytok s vami zostane, pozbytok života. Vidíte tu, jaká jama. Až dosť čudné farby majú niektoré tie vody. Popravde, to je taká zelená. Tu je hnedá. Ja by som si tu aj chvíľu oddychol, sadol na lavičku, ale nedá sa tu. Proste tu sú mravce a hneď idú po vás. Hneď, ak si na chvíľu zastanete, alebo si sadnete, idú po vás veľké červené mravce. Vidíte tu na ukážku. Rovno vám tu dajú kosti, hej. Môžem sa dotknúť. V živote som sa ináč nedotkol ľudskej kosti. Teraz mám prvýkrát v živote možnosť a asi to tak nechám. A tu môžete vidieť, jak to ešte v hline, jak tu postupne tie kosti, jak archeológovia ich dávajú von a toto tu dali na zachovanie, aby ako ďalší taký dôkaz, že takéto veci tu boli. Treba však dodať, že predtým toto miesto, ako to začali využívať na zabíjanie, to bolo čínsky, jak sa to povie, cintorín. Čínsky cintorín je to správne slovo. Vidíte, takto len tu položia kosti. To je neuveriteľné. Ako keď si to vezmete, vraj počas tej doby zomrelo sa 4 roky 3 milióny Kambodžanov z 8 miliónov. Tu máte napríklad Kambodžanky. Čiže každého Kambodžana to istým spôsobom zasiahlo. Napríklad hente babi tam môžu mať 23 rokov, ich rodičia majú treba 40, 45, 50. Vtedy boli malé deti, staré rodičia, čiže každá kambodská rodina bola určite zasiahnutá týmto režimom. Takéto vražedné pole, ako to oni nazývajú, čo sme si dneska pozreli, je ich teda 200 až 300 po celej krajine. A niektoré sú ešte neobjavené, niektoré sú objavené, ale sú neprístupné, napríklad kvôli pozemným mínám, čiže sa tam nedá dostať, že je v okolí veľa mín. A mnohé z nich majú tiež takéto pamätné. Toto je asi najväčší pamätník zo všetkých na týchto vražedných poliach postavený. Bol postavený v roku 1988 a môžeme sa ísť aj pozrieť donútra, len sa musíme vyzuť. Ideme sa pozrieť donútra za tulár. Som skúpil dve kvetiny a túto, ja neviem, ak sa to volá, ja to budem nazývať sviečka. Horiaca tyčinka. A neviem, či to je povinnosť, aby som mohol ísť donútra. Alebo nie, ale tento tu na mňa, že to mám kúpiť, tak kašľa na to som to kúpil. A tu som sa teraz vyzul a ideme donútra. Vraj tam hraje aj hudba. Ja si musím dať dole aj čiapku. A takže som kúpil kvetinu a dám ju sem, tie kvetiny. A toto neviem, kam mám dať. Začal nebude, aha, tu. Tak toto asi stačí. No a čo je zamknuté? No foto. No, z boku sa tam dá možno dostať. Tak dá sa dostať dovnútra, ale no foto. Takto ešte čo chcem povedať, že je tu okolo 9000 lebiek. A na mnohých z nich môžete vidieť, akým spôsobom zomreli. Či mali preseknutú lebku kladivom, úder kladivom. Má to niekoľko poschodí, že vraj väčšinou iba lebky sem dávali, lebo kosti radšej nehali v zemi. A nebolo pre ne miesto v tomto pamätníku.
Je tu niekoľko poschodí, no. Tých lebiek. Vidíte, tu má rozseknutá z boku. Tu ďalšia. Vyzerá na obrovskú ránu kladivom tam tiež. Toto boli obete vo veku 40 až 60 rokov. Toto ukazuje nejaké nárade, ktoré sa využívalo na spútanie ruk. Na priputanie k zemi. Toto používali na zaviazané oči. A tu máte tu aj detské, one. Detské, jak sa to povie? Tady je to vemis, či nie? Asi viem. A kopec kosti, opäť lepky. Aha, tu viete rozlíšiť červené bodky. Znamenajú žena, teda muž, a modré sú žena. Je tu ďaleko viac. Mám pocit, že mužov ako žien. Pozrite, koľko ich je. Tu obrovská rána tiež. Máme tu tiež. Žlté znamienka znamenajú, že to je dôkaz zabitím železnou palicou alebo železným náradím. Tu máte napísané medical treatment by crowbar. Čo je crowbar? Evidence of chemical treatment. Zelené značky, že máte, že to je dôkaz tej chemické nejakej látky použité na vás. Dôkaz o fotografovackom materiáli, to nerozumiem, jak to myslia. Modré je dôkaz bambustik, čiže bambusovou palicou. A vraj sa o to starali odborníci, ktorí to odhrabávali z hliny. A potom zrejme nejakí patológovia, ktorí určovali, akým spôsobom človek bol zabitý. Tam je obrovská rana na tej onej. Vidíte tu? A takto vyzerajú ľudské lebky. Ideme ešte ďalej. A tu má nejak spredu aj zo zadu. Mnohé z nich majú naozaj veľké tiery. Aha, toto sú, pozerám, že aké menšie, a toto sú, že pod 20 rokov obete. Oranžoví sú muži, modré sú ženy. Nejak veľa žen do 20 rokov je tu. Tu dominujú normálne ženy do 20 rokov. Aj tu, aha. Neviem, čo znamená avoid metal contact humidity. Mám niekto vysvetliť. Tu sú tie bambusové palice, ktorými boli vnitý. Ďalšie voľné na podrezávanie zbrane. Aha. Čiže toto bambusovou palicou, keď buchli, tak vznikla takáto rána. Čiže bambusové palice robili asi. Áno, dobre, toto asi robilo ešte väčšie rany, tam máte fotky. Motika, jakú ráno robila. A tu máte vnútro lebky. Mačetov do hlavy, čiže taký jeden veľký rez. Vojenské uniformy, soldier clothing. Tu máte rez
bajonetom. Tu vám niektorým zapichli takto tyčku, cleaning rod. Nejaká čistiacia, neviem čo. Cleaning rod. Je tu množstvo toho. Vidíte, koľko poschodí až tam hore úplne. V tomto sektore máte označené podľa farby. Oranžové znamená, že bol cudzinec. Rôznymi vecami boli zabity. Žlto napríklad podrezaný krk. Modré znamená, že mal odrezané ucho. Nejakým hákovým nožom zabity znamená fialové. Sekerov znamená zelené. Namienu. Máme tu nejakých patológov alebo doktorov. Som si všimol, že niektoré lepky sú takto tmavé, ďalšie zase takéto biele. To nás zaujímalo, že prečo. A ďalšia vec, že prečo všetky nemajú predné zuby. Niektoré nemajú zuby vôbec, veľa z nich má iba zadné zuby. Ja by som povedal, že asi slabo držia, alebo čo tie predné po smrti a potom povypadávajú. A tu je snáď jediný, ktorý má jeden z tých prvých štyroch zubov, čo som tu zatiaľ objavil, ináč všetci majú predné zuby. Tak to boli tzv. Killing fields, čiže vražedné polia. Ja len dodám, že v roku 79 vietnamská armáda oslobodila Kambodžu od tohto režimu červených kmerov. Taktiež by som sa chcel vyjadriť tam tým 17-ročným, 18-ročným, proste tínejdžerom, boli tam aj mladší 15-16-roční chlapci, ktorí dostali zbrane. A to nie je iba o tých mladých, ale celkovo o ľuďoch. Keď vám dajú zbrane, aby ste niekoho išli zabíjať a hrozia vám, že vás zabijú, to už je... Nikdy by som to nerobil, lebo vy sa stávate vrahom, hej. Taktiež, keď vám, nemusí to sa jednať iba o zabíjate, ale keď napomáhate, vidíte, že niekde nesúte mŕtvoli, niekto priváža ľudí, ktorí sú zabíjani, tiež ste ten človek, ktorý spolu pácha tú trestnú činnosť, podľa môjho názoru. A ak vám niekto dá ako tým 15-17-ročným chlapcom do ruky zbraň, že máte ich zabíjať, tam sa stala chyba vopred. Vy ste sa nemali dostať do tej situácie, hej? Čiže vy musíte vyhodnotiť vopred správne, aby ste sa do takej situácie nedostali. A to keď už potom zabíjate a ako ospravedlňujete, hovoríte, že musel som, ináč by ma zabil, to podľa mňa tak nefunguje. To jednoducho ste vrah. A to druhé je už iba poľahčujúca okolnosť. Takže to je môj názor. A na základe, toto je princíp, ktorý je využívaný vo veľa politických systémoch a rôznych, nechcem sa zase vyjadrovať k pandémii a takýmto veciam, pretože ono to má aj názov, že každý pácha sa nejaký obrovský spoločenský trestný čin a každý, čo na tom robí len malý stupienok, sa stáva automaticky spolupáchateľom. Áno, samozrejme, ich argumenty sú vždy, že ale ja som iba splnil to, ja som nikoho nezabíjal, ja som urobil iba toto. Ja som urobil toto, iba toto, iba toto. A zrazu je to dokonalý systém, ktorý na konci ktorého sa pácha tá najväčšia trestná činnosť a vznikajú potom napríklad aj genocídy. Hej. Čiže to sú iba poľahčujúce okolnosti, výhovorky. Jednoducho ste spoluviny na tom systéme, na ktorom sa podielate. Preto treba dávať aj pozor na politikov, čo robia. Keď hovorí, že niekto, že sa nezaujíma o politiku, je to zrejme chyba. Lebo to môže prísť do takýchto záverov. No čo by som ešte dodal, že dnes ráno, predtým ako som sa myšiel, som si pozrel a dobrý film. Získal 3 Oscarov. Je to podľa skutočnej udalosti. Je to aj ohľadom tohto a je to vlastne o rudých kmeroch, takže a ten film sa volá The Killing Fields, je to z roku 1984, po česky sa to volá Krvavé pole.
Takže odporúčam pozrieť, má to aj dobré hodnotenie. No a na záver, ja už odchádzam. Čaká ma asi polhodinová cesta tuk-tukom v tomto teple. Vyše 30 stupňov by som povedal. A tak bez strihu a s nejakou príjemnou hudbou vám to púšťam. Takže si to môžete vychutnať tú Kambodžu a pozrieť sa na tie kambodžské ulice. A vlastne to sú tie ulice, po ktorých opačným smerom sem prichádzali tí ľudia. Peši. Teda, ak nehovorím o tých, ktorí nosili na nakladiakoch, ale o tých, ktorí boli vyhnaní z mesta. Oni po týchto cestách jednoducho odchádzali von z mesta Phnom Penh. Takže toto boli Killing Fields, vražedné polia, a my sa vidíme v ďalšom vlogu. Majte sa, čaute. Nekuš mi to telefón. Pozrite, čo tu je hneď pred oným. Takýto vlčiak. Kohuti. A kuriatka. You
cancer disappear. I've seen metal plates dissolve. Don't you tell me he can't do it. Don't you tell me he can't do it. 'Cause I've seen real life resurrection. I've seen mental health restored. Don't you tell me he can't do it. Don't you tell. Don't you tell me he can't do it. Don't you tell me he can't do it. 'Cause I've seen troubled souls delivered. I've seen addicts finally free. Don't you tell me he can't do it. Don't you tell. I've seen cancer disappear. I've seen cancer disappear. There's nothing.